Florianská kvapka krvi v Kolačine opäť nesklamala. Služby Národnej transfúznej stanice Strenčina využili desiatky nielen prvodarcov. Tento rok sme konečne po dvoch rokoch zorganizovali opäť stretnutie pri príležitosti Florianskej kvapky krvi. Je to 7. ročník. To všetko pripravili dobrovoľní hasiči z Kolačina. Sme dosilná komunita na to, aby sme dokázali niečo takéto pripraviť. Bolo potrebné k tomu včera všetko pripraviť, či už sálu, alebo veci okolo, dohodnúť nejaké tie termíny z NTS Trenčín a nejakých tých sponzorov, ktorí nás podporili. Stačilo len si dohodnúť termín, kedy budú mať čas na nás a v podstate, aby sme mali priestory. Oni od nás očakávali v podstate pripravenosť týchto priestorov, aby to z hygienických dôvodov vyhovovalo, čo aj vyhovuje. Takže s NTS-kou máme veľmi dobrú spoluprácu. Prečo ste sa rozhodli darovať krv? Tak na dobrú vec, že mala som v okolí aj ľudí so zdravotnými problémami, tak si myslím, že to je celkom vhodné. A mal by to asi každý absolvovať, kto môže, kto chce. Chodíte často? Nie, som po dlhej dobe, lebo mi párkrát vyšlo, že som nevhodný darca. Pokus tam bol, tak teraz som po dlhej dobe. Aké podmienky potrebujete dodržať, aby ste mohli darovať krv? Tak byť človek zdravý, trošku aj tá životospráva aj pred darovaním krvi, pitný režim, takže myslím, že toto stačí. A odhodlanie ísť, nebáť sa ihly. Pravidelne darujem, aby niekomu to pomohlo proste. Kedysi môj syn bol na operácii, potreboval transfúziu krvi, takže odtedy tiež dávam, darujem. Je tam aj nejaký strach, alebo ste išla úplne bez problémov? Bez problémov, nemám strach vôbec. Není som tu prvýkrát, už som tu párkrát bola, takže a chodívam aj do Trenčína, tak mi to akurát tak vyšlo, že môžem ísť dneska. Koľkýkrát ste boli, alebo pôjdete darovať krv? Teraz 6. Je tam aj nejaká obava, alebo ste nikdy nemali problém s ničím? Ani nie, všetko prebehlo v poriadku. Prečo je dôležité podľa vás darovať krv? Tak podľa mňa je dôležité darovať krv preto, aby sme niekoho zachránili, keď ho to potrebuje. Operácie, nehody. Takže je to super vec. Koľkýkrát darujete dnes krv? Dnes je 52. odber. Rozhodla som sa preto, lebo ma tak ťahalo, že pomôcť tým ľuďom. No a odtedy už teda 40-krát. No. Tá 40-ka to už je veľmi slušné číslo. Mali ste niekedy možno aj nejaký problém v rodine, že ste potrebovali alebo niekto z vášho okolia krv? Práve preto, lebo som mala obi dvoch rodičov chorých. Tak asi to bol tam moment taký. Ale aj ja som bola niekedy vyradená kvôli zdravotným problémom, tak to teraz doháňam. Aký je bežný počet darcov krvi, ktorý ku vám pôjde? Tak bežný počet, keď sme začínali, bolo okolo 50, postupne to stúplo. Najviac sme mali 72 darcov. Človek vie, že každá kvapka krvi je cenná v dnešnej dobe, aj po tej pohnutej dobe covidovej, takže sme veľmi radi, že toľko to veľa ľudí prišlo. Prečo ste sa rozhodli pomáhať hasičom? No, keď sa nedalo inak, lebo ja nemôžem darovať krv ako z istých dôvodov, tak aspoň tak som sa rozhodla, že budem aspoň pomocná v kuchyni a keď bude niečo potreba, tak baví ma to a vyplní mi to čas. Ako by ste motivovali ľudí, aby darovali krv? No je to veľmi dobrá vec a keď niekto môže, tak smelo do toho. Máme tu super sponzorov, ktorí aj tým darcom zabezpečia občerstvenie, nejaký ten darček do taštičky a v podstate je to cukor Povacky, Strenčanskej teplej, Allianz poisťovňa, mesto Nová Dubnica, bez ktorých by sme nemali ani tieto priestory. V podstate Janko Ihrisky nám dodal koláče a my ako hasiči sme dodali vínko tiež pre darcov. A ešte Mirko Chorvát, Wood Fabric, ten dodal tiež víno, aby si sa mohli občerstviť potom po darovaní krvi. Touto cestou sa chcem poďakovať všetkým darcom, ktorí prišli darovať. Ďakujem touto cestou všetkým sponzorom, ktorých som spomenul. Ďakujem našim dobrovoľným hasičom, že to pripravili a Impulzu Press ďakujem za propagovanie tejto akcie. Ďakujem.